Čo ti... Toto nemyslíš vážne, že toto niekto natočil. Tebe musí fakt na hlavu, aby si toto dal. Toto je akože extrémny hrot. Toto, ja nechápem. Vy ste mi písali do správ, že si mám pozrieť, že vraj to je úplne divné. A ten zvukový efekt, prečo má plavky na sebe TV Woman, ja neviem. Toto pozerá mladší divák. Pozrite sa. A to bude ešte, že vraj viac zvrátené. Hej, ona čo sa tam prezlieka, alebo čo? Kámo, toto video má že 2 milióny pozretí. Hej, baklažan, tu sú také tie narážky, chápete? To sú to také narážky, je to skryté. Síce mladší divák to absolútne nepochopí. Počujete tie zvuky, to som tam nepridávam ani ja. To je normálne Gmod. Ja neviem. Toto by som svojmu dieťaťu nikdy nedal pozerať ináč. Kámo, toto... Ja neviem, kto toto vymyslel, ale to je čistá hyena a ťaží z toho love. Lebo 2 milióny pozretí... jaké zoomáky? Ako som hovoril, ťaží z toho love, lebo 2 milióny pozretí je strašne veľa, takže za to má veľmi veľa peňazí. Zoomák ďalší na to, nečakané, okej. Počkaj, čo... Počujete tie zvuky? On ju teraz oblieka. Ono je normálne... Kámo, chápeš to? Takéto sexy oblečky. Čo ti dáva? Akože extrém. Extrém. Kámoško, akože tie miniatúry, tak to je riadny hrot. A ešte aby som dodal, tento trend je totálne nechutný. Pozrite sa, čo som vygooglil za pár minút na Googli. Je to fakt, že nechutné a totálne zvrátené. A kebyže zistím, že toto pozerá moje dieťa, tak by som dal tomu autorovi totálnu bombu. A zase výstrih. Čo ti... Toto nemyslíš vážne, že toto niekto natočil. Tebe musí fakt na hlavu, aby si toto dal. Toto je akože extrémny hrot. Toto, ja nechápem. Dobre, túto čo máme? Svadbu? Prichádza nevesta? Alo? Počkajte. Vy ste mi to poslali, že si to mám pozrieť, že to vraj bude extrémne, tak na toto som fakt zvedavý. Ale to, čo bolo predtým, ma už fakt neprekvapí. Ja som fakt chytil rage, keď som to videl. Dobre, klasická svadba. Dvaja sa ženia. Mi to príde strašne divné, ja neviem. Strašne divné mi to príde. A napríklad, keď bola Granny populárna ako hra, tak takéto nič nebolo. Nikdy. Akože boli, ale nie takéto hroty. Dobre, všetci tlieskajú normálne, sú všetci šťastní, OK, ale jak sa to zvrtne? Som na to naozaj zvedavý. A toto je akože neskôr, v ten istý večer, alebo v ten istý deň. Dobre, týpek šťastný prichádza. A čo sa stalo? Počkaj, on uvidí, že tá manželka, ktorú si on zobral, že ho podvádza. Jaké hodnoty to dá potom tým deckám, čo to pozerajú? Že v ten istý večer, čo sa zošobašili, že sa oženili, barčo, že sa vydali, ja neviem čo, že hneď ho tá čajka podvádza. Kámo, čo si to dieťa bude mysleť, malé? Ja neviem, možno, že si nebude mysleť nič, ale možno, že ho to nejako ovplyvní. A teraz naháňa toho týpka, čo... jeho manželku, chápete to? A je naštvaný. Dobre, on sa teraz vracia. Ne, to bol ten kameraman. Dobre, TV man tam nebol. Ukáž to? Dobre, tam je tá jeho žena. Smutná, zviazaná. Wow! No tak asi ho zabil, toho typka, čo mu... manželku. O môj bože. Kámo, toto keď Fizzy uvidí, tak sa toho vyhrotí a chopí. Ale toto ma neprekvapí. Ale hej, prečo sú v tube a vo výrivke, to fakt nepochopím. Ani neviem čo rozprávajú, radšej to ani nechcem vedieť. Čo som preklikal toto video, tak som zistil, že tá kameramanka, tá TV Woman podvádza svojho priateľa a títo typci v reálnom živote ju akože sledujú. OK, a ona ho tu podvádza takto v bazene a oni ju potom budú sledovať dronom. Ale stále je podľa mňa toto lepšie zlo, že to má nejaký príbeh, že to je nejaké hráme, ako to, čo sme videli pred chvíľkou tie animácie, lebo na tým není žiadna kontrola. Zapnem vám zvuk, aby ste vedeli, že o čom tu je. Proste dospelí ľudia, hen tam sú nejaké dve tety, ktoré majú na sebe hlavu Speakermana a TV Woman. OK, budíš. Pozri sa, došiel Titan akože. Kámo, hovorím, keď to... Počkej, neviem, či to bolo živé decko, alebo nie. Kámo, toto je zvrátené. Toto je fakt, že divné. Čo urobili z mojej Skibidi Toilet série? Ja som tú sériu mal veľmi rád. Ale z čoho oni toto urobili, ja fakt neviem. Prečo to nemôžu normálne niekde natočiť s kostýmy? Prečo musia byť v plavkách?
Ja neviem, koľko to má pozretí? 1,1 milióna za 3 dní, vidíte to sami. Z tohto musí byť tak strašne veľké peniaze. Ja neviem. Je to ešte v Amerike, takže to pozerajú Američania. Pozerajú to decka. Pozrite sa. Ona ho teraz poboskala a hodila ho tam. To je divné, že oni sa vrátia do výrivky teraz. Toto je fízy. Toto je fízy úplne, pozrite sa. Ale to ešte vyzerá tak strašne lacno. Pane Bože, toto je strašné hovno. Dobre, ale hovorím, menšie zlo ako hentie animácie. Hej, a samozrejme tie zvuky. Ja neviem, prečo ma asi... Aj Bože. Dobre, uvidíme, čo bude túto. Máme tu nejaké toto, nejaké divadlo, nejakú show, Československo má talent. Jasne, že prichádza TV Woman. Nebudem sa k tomu ani vyjadrovať, ale viete, čo myslím. Hej. Hneď dávajú akože tie lajky a body. Ju hneď hodnotia. Podľa čo ju hodnotia? Nič neurobila. Chápete, to nič neurobila. Prečo asi? A pozrieť. A táto dostane málo bodov, pozerajte. Pozerajte na to. Že normálne oblečená, nič vyzývavé. Ja som to presne hovoril. Hej. Vôbec to nemá taký podtón. Vôbec žiadny podtón to nemá. Kámo. Mohli mi moju obľúbenú sériu takto zničiť? To je strašné. Hej. Počkaj, koľko? What the hell? Toto je akože extrém. Super. 660 000 pozretí za 2 dní. GG. No počkaj. Ešte po rusky to tam hovorilo. Čo sa to tu práve teraz deje? Kámo to... Ja neviem. Ja som už na toto asi starý, ale toto mi príde... What the hell? Čo sa to... Ja neviem. A teraz je čo? Zase načapať ten týpek? Ne, nemám slov. Samozrejme, je to takto natiahnuté, ale som vedavý, že ako to skončí. Prečo je tam... Wow. A super miniatúry, pozrite sa na to. Super miniatúry nám teraz vyskočili, že si nechceme pozrieť tieto videá. Ono to má vždy nejaký takýto potón, pozrite sa. Prečo má takýto obleček, prečo nemá ten originálny? No jasne, že prečo, lebo keď to uvidí dieťa, tak bude... Akože super vec. Samozrejme, má tam nejaké ty kokos štýrky, chápete to? A toho diváka láka sa na to pozerať. Ale... ne, fakt, toto je podľa mňa už akože moc. Celý tento trend. Takýto, s týmto pontónom, chápete to? S týmto pontónom je akože moc. Mám rád skibidi, ale toto, A zase aký záber? Prečo tam je taký záber? No veď prečo asi? Neviem. Hej, ona je zviazaná. V netradičnej polohe, nemôže byť rovno. Ne. Ona musí byť takto. Že toto mi príde, ja neviem. A proste je to creepy. Kámo, ne aby urobil normálnu skibidi sériu, napríklad ako ten multiverse, ale robia takéto veci. Aspoň keby, že je to zmenší. Ja neviem, hento, chápete to? Toto je fakt divné. Hej, že daj mi adresu, kde sú tvoji kamaráti, nič nedám. Nič, poďme ďalej. Ďalšie takéto podobné videjko. Týpkyňa má tu dokonca už 5-ky. A príde G-Man. Zase musí byť v tomto, v crop tope hore. No jasné, prečo nie? Prečo nemôže byť normálne oblečená v svojom originálnom obleku? Prečo asi? Ale zase vyskočila nám táto anotácia, taký, čo tam je? Dobre, toto video je o tom, že TV Man a TV Woman čakajú spolu bábo. Už ten názov značí, že to bude masterpiece. Ale samozrejme, nemáme sa prekapiť, že čo tam bude. Uvidíme, ale bude to... Čo je, akože kopetelka? Alebo ja neviem, čo to bude. Plot twist! Dobre. Ťažký plot twist. Jesus. A toto si predstavte, že toto pozerajú decka. Toto by som dieťaťu nedal pozerať. A je z toho malá kamera. Prečo nie je malý televízor? To je divné. Jaj? A teraz, že to nie je jeho dieťa. Ježišmaria. Ježiši.
Kámo, toto nemohli urobiť takú animáciu ohľadom tohto. Akože to sú... To je úplne IRL. A počkaj! Tak to je hovno. Dobre. Tak teraz už uvidíte, že ona porodí. Tak kameraman porodí tohto. Lebo on ju podviedol. Vážne. Vážne toto niekto natočil. Nemám slov. Wow. A super miniatúry zase. No uvidíme, čo bude tuto. Dobre, počkaj. Kúpil nejaké oblečenie. A že keď sa bude natriasať na TikToku, tak bude mať veľa pozretí. TV Woman sa zasekla, tak znie názov tohto videa, takže uvidíme, o čom to bude. Ale bude to blbosť. Uvidíte to, že to bude nejaká... Už keď sa niekto zasekol, tak už chápete to, že to dáva nejaký ten podtón. Hej, ide opravovať pračku a nečakané sa tam zasekne. A manžel, alebo ten typek je pomôže. Počkaj, pračka je čistá. Tak nač tam ide? Hej, že musíš mi pomôcť, som zaseknutá. Takže samozrejme, on ide a ide jej pomôcť. Ale... Ach, bože môj. Toto je extrém. Bruh. Toto je čistý moment. No a teraz je odsekol a všetci budú šťastní a žiť dlho a zdravo. Aspoň, že to tam neukázali, že ako je odsekol. Tie miniatúry, to ma nechápem. No, čo tam boli za... What the hell? Takže ona si myslí, že to sa tam deje, alebo čo? No, uvidíme. Vážne? Vážne, vôbec tam není žiadny podtón, ani nič také. A to je všetko. A pozrite sa na tie miniatúry. A toto bola originálna miniatúra z toho videa a vôbec tam nič také nebolo. Dobre, uvidíme, čo bude túto. Prečo? Prečo má zase toto? Veľké, vy viete čo? Left, right. Čo? What the f... Pane Bože, tento rok je naozaj veľmi, veľmi divný.